Ďakujeme veľmi pekne. Tak to bola úvodná vraj moja polka, ale to hovorí v našej kapele každý, že to je práve tá jeho a je takou našou novou znielkou. Takže všetkým fanúšikom dýchovej hudby Vinosadka dávam do pozornosti túto skladbu, lebo ňou budeme začínať takmer vždy. Verím, že sa vám bude páčiť. Autorom tejto pesničky je Rudko Cíferský. Teraz si dáme valčík, ktorý tiež určite dobre poznáte a je v našom repertoári už dlhšie. Dokonca, ak sa nemýlim, tak je aj na CD-čku. A valčík sa volá Keď sa ja podívam. Milého
Ďakujeme. No a najznámejšiu polku zo západného Slovenska, tam u Trnavy, vám zaspievame Ja a Pálko. Tak nech sa vám príjemne počúva. Ďakujeme pekne, tak to bola veľmi známa skladba Tam u Trnavy. Teraz to bude možno o čosi menej známa pesnička, ale neviem, či ste zaregistrovali, asi pred 2 týždňami bežala aj v jednom nemenovanom denníku, že Sme, taká reklama, že naučte sa tancovať a prvý tanec, ktorý vás chceli naučiť, bol vals. V takom tempe bude aj nasledujúca skladba, ktorej autorom je Vladko Katrinec a volá sa Len láska. A ja kebyže ešte môžem niečo k tomu povedať, tak by som chcela venovať mojej maminke, lebo ona sa na ňu strašne tešila. Takže maminke. Zelený haj, veľa si porková.
Ľukatý chodníček, široká cestička, ľukatý chodníček, široká cestička, teraz moje milonková naša plička, teraz moje milonková naša plička. Tak to bola polka z pera Jožka Baláža, Kľukatý chodníček. Teraz to bude zase valčík, ktorý určite dobre poznáte a viaže sa na takú oblasť, kde sa traduje, že vraj má Dychovka najdlhšiu tradíciu. No teda, ťažko to už dnes nejako preukážeme, ale každopádne tá pesnička je známa po celom Slovensku. Cez tomu teče voda čistá.